Ešte raz vám pripomínam, že zhruba o 10 minút do nášho štúdia príde spevák Alan Mikušek a na ňo môžete telefonovať počas nasledujúcich minút svoje otázky. Ale teraz tu nebude ešte Alan Mikušek, Horkýže. Koda. Alan, ale máme tu Horkýže Slíže. Chlapci, ahoj. Vítajte. Ahoj. Ahoj. Menovite vítam Kuka, Sabotéra, Ivana, ktorý je ich manažér, alebo manager, alebo ako chcete, Štefka a Koša. Chlapci, vítajte, nič nepýtajte, priniesli ste nové CDčko, Ja chaču tibia. Pači mu, Ja chaču tibia. I što je to? Je to vsio. Je to vsio. Što na tom... Diskete. Spasíba tibie, Balšoje. No, keď som ako vystupoval na Puškinovom pamätníku, postúpil som zo školského kola na okresné. Ja som mal veľmi rád ruštinu. 8 rokov som sa učil. Chceli sme urobiť takú ako ruskú záležitosť, ale urobili sme takú jednoduchšiu, iba 10 ruských slovie tam, aby to ľudia pochopili. Dneska už po rusky moc nevedia. Tak vzniklo ako Ja chaču tibia, tento album. Ako aj single k tomu. A ten sme vlastne... Ten single vybral jeho syn, on by mohol o tom voľačo povedať. Sabotér? Mhm. Nebude to žiadna sabotáž? Ja slušne to poviem. Si istý, dobre. Ja mám rok aj 4 mesiace starého syna a keď sme prišli zo štúdia z nahrávkou, tak samozrejme som doma chcel vyskúšať, ako to znie. No a môj syn sa behom nejakých 2-3 počutí naučil vykrikovať ja. Aha. A tak som zavolal Kuka, že Kuko, poď sa pozrieť, čo to robí s môjim synom. A on proste... Na tú pasáž, keď sa už rozbehnú tie gitary, on strašne mykal z hlavou a Kuko hovorí, možno, že toto by bol dobrý single, tak sme to vybrali. Vyskakoval z postielky normálne, krásne. Tak, to je úžasné. Čo na to hovorí manažer? Je to tak? Neklamú? Nezavádzajú nás? Chlapci nikdy neklamú. Mm-hmm. Chlapci hovoria vždy pravdu. Sú to pionieri. Áno. A sú vždy pripravení. Určite áno. Áno. A pionierskú šatku, to je... Ale to je taká novodobá šatka teraz. Pionierské šatky, ale... Ja to musím doplniť, tu to ukážem. Aj zvoní. Pozor. Aj zvoní. Pozor. Aha, ukáž. Ježiškové husle. Tak toto sme tu ešte nemali. Polož mu, prosím ťa, otázku, on ti odpovie. Prečo? Myslím, počuj ma teraz vôbec Normálne ťa počuť, aj ťa vidno. Ja v tom spievam, ale je v tom strašne teplo. No ale zmenili sme manažéra. Toto je náš nový manažér. Management sa zmenil, inak sme stále v tej istej zostave, vôbec sa nemeníme, ani ja sa nemením. Nie. A... Normálne by som ťa spoznala, takto ťa stretnem na ulici, no, ja neviem. A ja sa ináč najlepšie takto cítim. No a ešte moja priateľka je moja vizážistka osobná, aj to je naša druhá manažérka. Mm-hmm. Chalani sú s ňou veľmi spokojní, lebo láska a hudba ide tak spolu. Ako.